Zdraví vás dôveryhodný youtuber. Toto ti pristane presne na jazyčku. Presne na jazyčku, žuvačka. 3. 2. Otvor. What? Daj na to. Konečne som dôveryhodný youtuber a konečne moja tvorba je YouTubeom vnímaná za dôveryhodnú, považovaná za dôveryhodnú a teda tvorbu s obsahom, s nejakou hodnotou pre vás. Tieto podmienky už som vám spomínal, že YouTube nastavil začiatkom tohto roka. Proste museli sme dosiahnuť limit 1000 odberateľov na to, aby moje videá boli ďalej odporúčané a podobne, ale to vás nejdem vás týmto zaťažovať. Dôležité je, že sa veľmi teším, že naša rodina sa stále rozrastá a ide to čoraz rýchlejšie, je nás stále viac a viac. Ďaka vašej podpore, priatelia, môžem pracovať neustále na väčších a väčších projektoch a to si píšte, že sa na nich stále pracuje a ja sa už veľmi teším, ako vám ich pekne takto odprezentujem na video. Skôr než prejdeme na hlavný topic tohto videa, ťa ešte chcem poprosiť, aby si to video lajkol, odberal, ďalej zdieľal. Znamená to pre mňa svet. Ďakujem. Ideme na to. Takže najprv budem taký ukecaný okolo toho jedla, skôr než sa dostanem k nejakým bielkovinám, tukom, cukrom. Chcem, aby ste pochopili, aké dôležité je skutočne zasiahnuť do tej stravy a zmeniť ju. Zmeniť vaše pohľady na tú stravu. Pri tých všetkých dietách, ktoré dneska vidíte, je veľmi dôležité nájsť si systém, ktorý vám dlhodobo vyhovuje, ktorý viete dlhodobo udržať, ako som hovoril už aj v predchádzajúcom videu, ktorý vám ten proces udrží zábavným, aby ste nevyzerali ako chodiaci zombík, aby ste sa cítili fajn, aby vám tie jedlá chutili, aby to stále nebola len kuracina s rýžou, aby to stále neboli len ovsené vločky. Takže začneme tým, že vám poviem, ako som začínal so zmenou v stravovaní ja, keď som začínal teda cvičiť a videl som, že samotné cvičenie mi tie výsledky až tak neprinesie, tak som začal zisťovať, ktoré potraviny sú tie zdravé, magické, ktoré mi prinesú tie výsledky, alebo ktoré raňajky sú tie správne, čo je na večeru, z čoho mi cez noc narastie, ja neviem, biceps napríklad. Proste hľadal som v tom nejaké tie skratky, jednoduché kroky, ktoré môžem hneď aplikovať. Postupne, ako som stále videl viac tých videí, viac tých článkov prečítal, videl viac výskumov, videl viac ľudí, ktorým sa podarilo to telo zmeniť a ktorí spätne sa snažili tie princípy opísať, keď som si to všetko tak nejak pospájal, tak som dospel k tomu, že strava alebo jedlo je jednoducho merateľná veličina, je to niečo, čo sa dá merať, dá sa to počítať a tým pádom, keď sa to dá počítať, tak sa to dá strategicky naplánovať dopredu. Keď som prechádzal tými informáciami a vzdelával sa, tak som si uvedomil, že to, ako vyzerám a ako sa cítim, to závisí od mojich predošlých rozhodnutí, čo som jedol a ako som sa hýbal. Takže to, ako som zmenil moje telo, to bol čisto len výsledok mojich predošlých rozhodnutí, ktoré vôbec neboli dobré. Len som ich považoval za správne, lebo tak som bol vychovaný, proste viete, babka, buchty na pare a podobné veci. Strava je najdôležitejšia. Pri zmene tela nič nie je dôležitejšie ako strava. To si treba zapísať za uši. Takže strava, ako som povedal, je niečo merateľné, takže sú to čísla. Konkrétne je to energia. Takisto ako auto, aby prešlo vzdialenosť, potrebuje palivo, potrebuje benzín alebo naftu, tak vaše telo potrebuje stravu, energiu. Tá energia sa počíta v kalóriách, čiže kalórie sú základná merateľná veličina a od toho sa budeme odrážať. Tvoje telo, rovnako ako to auto palivo, potrebuje kalórie, jedlo na svoj chod, na svoj denný chod, nie len na to, aby si cvičil, ale aj na to, aby si len takto sedel a mával tu na rukami presne tak ako ja. Na dýchanie, na dokrvovanie končatín, na udržanie teploty tela, na všetky tieto veci, ktoré ty ani nevnímaš, že sa v tvojom tele dejú, tak na všetko toto potrebuješ energiu. Tá energia sa počíta v kalóriách, ako sme si už povedali skôr. O pôvode týchto kalórií rozhoduješ ty.
Preto som aj hovoril, že to, ako dnes vyzeráš a ako sa cítiš, závisí len od tvojich predchádzajúcich rozhodnutí. Ako som už spomínal, dopracoval som sa k tomu, že ide o celkový energetický príjem a výdaj za deň, o ten pomer. Na základe toho buď chudnete, alebo priberáte. Čiže doslova, keď zjem X, Y, toho a toho, tak budem vyzerať Z. Moje telo bude vyzerať a budem sa cítiť Z. X, Y dám, Z dostanem. Tu konečne prechádzame k tomu flexibilnému stravovaniu, stravovaniu, kde sa zaujímame o to, odkiaľ tieto kalórie čerpáme a aký majú charakter. Poznáme tri základné makroživiny, a to sú tuky, cukry a bielkoviny. 1 gram tukov má 9 kalórií, 1 gram cukrov má 4 kalórie a 1 gram bielkovín má 4 kalórie. Ak by ste ma chceli chytiť za slovo, sú to kilokalórie, ale zjednodušene všetci to poznáme pod slovom kalórie. Všeobecne odporúčaný denný príjem kalórií je stanovený, neviem či vedcami alebo kým, na 2000 kalórií denne, toľko potrebuje naše telo spáliť. Takže na to, aby udržalo ten stav, v akom vyzerá, potrebuje 2000 kalórií. Keď sa začnete zaujímať o zloženie potravín a začnete si všímať to, z čoho sa naozaj potraviny skladajú, koľko majú na 100 gramov výrobku tukov, cukrov a bielkovín, keď prestanete čítať všetky tie lichotivé nálepky, že je to biopotravina plná proteínu, plná vitamínu, plná vitamínu B, C, mikroživín, stopových prvkov a neviem čo. Keď sa začnete zaujímať o skutočné zloženie potravín, zistíte, že aj tie zdanlivo nezdravé potraviny môžu byť pre vás zdravé. Môžu vás skôr dostať k tomu cieľu, ktorý sa snažíte dosiahnuť. Aké sú výhody flexibilného stravovania? Toto stravovanie je absolútne perfektné pre ľudí, ktorí sú počas dňa veľmi vyťažení a vedia, že si nemôžu dopriať jedlo v striktný čas. Potrebujete skonzumovať istý počet kalórií za tých 24 hodín. Nemusíte jesť presné hodiny, môžete kľudne zjesť väčšinu toho jedla do obedu a potom po obede už nejesť nič, alebo takisto opačne. Samozrejme, najrozumnejšia cesta je si to pekne vybalansovať, ale nič sa nestane, keď tie jedla budete proste posúvať. To je asi najväčšia výhoda tohto flexibilného stravovania, ale je ich stále viac. Vaša strava vôbec nebude stereotypná. Vaša strava môže byť naozaj pestrá. Vy môžete tie recepty obmieňať. Môžete obmieňať zdroje bielkovín, môžete obmieňať zdroje sacharidov, môžete objednať pizzu od Nando. Môžete obmieňať rôzne zdroje bielkovín, tukov a sacharidov. To znamená, že nemusíte stále jesť len rýžu. Namiesto rýže môžete jesť zemiaky, ovsené vločky, celozrné pečivo, dokonca aj pečivo, neuveríte, ale môžete jesť aj pečivo, vôbec nie je také škodlivé ako veľa ľudí a fitness trénerov, fitnessákov tvrdí. Sú to komplexné sacharidy ako komplexné sacharidy. Áno, majú vyšší glykemický index, ale vy sa nepripravujete na súťaž, nemusíte tu zachádzať moc do detailov. Bavíme sa o flexibilnom stravovaní, tu sa vôbec tento glykemický index nerieši. S tým spojená ďalšia obrovská výhoda flexibilného stravovania. Môžete si do vášho kalorického príjmu denného započítať aj nezdravé jedlo. To znamená, keď viete, že večer vás čaká možno nejaká party, kde si dáte pizzu, tak počas dňa vynecháte nejaké jedlá, keď viete, že tá pizza bude mať 1100 kalórií, tak si ušetríte počas dňa niekde 1100 kalórií, vynecháte povedzme obed a večer si tú pizzu v kľude môžete dať. Platí zásada, pokiaľ je 80% vašej stravy čistej, tak tých 20% vám vôbec neuškodí. Väčšina vášho životného štýlu musí byť čistá, musí byť nejak systematizovaná a musí to mať hlavu a petu. Potom tých 20% navyše vôbec nevadí, keď si občas dáte niečo chutné, niečo nezdravé. Nezdravé. To je ešte taká vec, čo by som chcel povedať, že potraviny sa nedelia na zdravé a nezdravé. Potraviny proste sú, potraviny sú potraviny, majú čísla, už ak som povedal, majú svoje zloženie a vy ich proste len nejak využijete ako jednotlivé zložky a zapasujete ich do toho dňa, vyskladáte ich a na základe toho vyzeráte a cítite sa. Takto to funguje. Ďalšia výhoda flexibilného stravovania, veľkosť porcií. Môžete si kľudne zhrnúť jedlo do troch veľkých jedál počas dňa, alebo dvoch, alebo jedného obrovského jedla.
Alebo takisto, ak vám to vyhovuje, tak si môžete jedlá rozdeliť na 7 menších jedál počas dňa. Vôbec to nerobí žiadny rozdiel. Dôležitý je súčet všetkého toho, čo za celý deň zjete, ako som už niekoľkokrát v tomto videu povedal a už som ako papagaj. Trend flexibilného stravovania, flexible dieting, alebo EEFEM, if it fits your macros, v preklade, ak sa to zmestí do tvojich makier, makro je odvodené od slova makroživina, tuky, cukry, bielkoviny. Pamätáte? Všetky tieto názvy označujú jednu, tú istú vec, jeden trend, ktorý teraz obletel širokú vrstvu obyvateľstva a mnoho influencerov na Instagrame si na tom spravilo takú svoju kvázi fitness kariéru. Veľmi často na tom Instagrame vidíte baby alebo chalanov, ktorí sa denne napchávajú len proteínovými tyčinkami alebo inak tovarensky spracovávaným jedlom. Zabúdajú na gro, na zeleninu, na ovocie, na potraviny, ktoré si človek dopestuje, dochová, meso, vajcia, mliečne výrobky, tvaroh. Trend flexibilného stravovania by mal byť postavený na týchto zdravých, vyprodukovaných potravinách, ktoré bežne dopestovali a dochovali aj naši starí rodičia. To, že si doplníte váš denný príjem kalorický nejakou proteínovou tyčinkou, ak vám povedzme chýba 20 gramov bielkovín, 10 gramov tukov a 10 gramov sacharidov a nejaká tyčinka to akurát spĺňa, ale už máte základ tej stravy vybudovaný z týchto zdravých potravín, ktoré som vymenoval, kľudne to spravte, ale nepostavte svoju dietu, svoje stravovanie na 7 proteínových tyčinkách denne a večer vám chýba 30 gramov bielkovín a vy si dáte jednu odmerku proteínu a vypijete a spokojne si ľahnete spať, že ste splnili svoj denný limit. Toto prosím vás nerobte, pretože vy potrebujete príjmať tieto živiny naozaj z kvalitných zdrojov, ktoré sú čo najmenej upravované, spracovávané, veď nie ste v konečnom dôsledku nejaký stroj, vaše telo je tiež živý organizmus a nie nadarmo sa hovorí, že ste to, čo jete. Boom, bác, to by bolo všetko. Ja viem, že to není všetko a že tí, čo sa vyznáte, viete, že táto tematika je ďaleko hlbšia. Ja však myslím na všetkých ľudí, ktorí ma sledujú, aj na tých, čo ste tu noví. Vítam vás, odberajte môj kanál. Myslím aj na vás a preto vám chcem tie informácie podať od základu pochopiteľne. Takže tešte sa na ďalšie videá, v ktorých vám znova bližšie objasním, ako jednotlivé tieto makroživiny fungujú, ako si nastaviť povedzme ten denný príjem, tak aby ste splnili vaše ciele a povieme si proste k tomu stravovaniu ešte o čosi viac. Toto považujte za úplný základ, na tomto budeme stavať. Ďalšie video bude pravdepodobne už z môjho cestovania do Ankary, ako sa stravujem počas tých presunov, aj keď som mimo domu a nemám komfort, že si môžem to jedlo pripraviť a navariť, ako to zvládam proste v tom teréne, tak potreboval som vám dať dokopy nejaké informácie na úvod, aby ste rozumeli tomu, prečo to robím tak, ako to robím. Nezabúdajte, priatelia, že s telom sa dá krásne pracovať, rovnako ako s hlavou sa môžete naučiť mnohým novým zvykom, vynechať staré zvyky. Dá sa veľmi rýchlo naučiť novým veciam, len vy musíte byť na to pripravení. Závisí od toho, ako moc chcete ten vytúžený výsledok, ako moc chcete ten cieľ. Takže dá sa to. To by bolo na teraz všetko. Ďakujem vám, priatelia, za vašu pozornosť a teším sa na vás opäť v ďalšom videu. Čaute!